Narodila som sa v Bratislave, ale od 15 rokov som chodila do Talianska počas leta. A keď som dostala pracovnú ponuku pracovať v Taliansku, ktorú som potom neskôr nevyužila, ale už som v Taliansku ostala. Žijem teraz na Sicílii, momentálne je to mesto Trapani a pendlujem medzi Trapanmi a ostrovom Marettimo. Tým, že ja žijem v Taliansku už pomerne dlhý čas, poznám tú krajinu, poznám tie zvyky, mám takú povahu, že sa ľahko spriatelím tým, že som veľmi zvedavá, dostanem sa k miestam, ktoré nie sú pre bežného turistu ľahko nájditeľné, čiže to je časť práce, ktorá ma baví a ktorú som si prenesla aj sem na Sicíliu a snažím sa teraz sprostredkovať tú Sicíliu ľuďom, ktorí ju chcú zažiť a ktorí ju chcú zažiť hlavne iným spôsobom, cez oči domácich. Zážitkové cestovanie nie je o tom klasickom spoznávaní krajiny s bedekrom, kde navštevujem jednu pamiatku za druhou. Je to skôr cez atmosféru, cez jedlo, cez víno, cez vône, chute. Mám hosti, ktorí prídu a ktorí len chcú sedieť po kaviarniach, chcú iba ochutnávať reštaurácie. Robíme školu pečenia, školu varenia a cez to jedlo ja sa snažím ľuďom vysvetliť, o čom tá Sicília naozaj je. Toto nie je môj bežný deň, bohužiaľ, aj keby som veľmi chcela. Čo mne môj muž stále vyčíta, ja som ten typ človeka, ktorý je absolútne zžitý so svojím telefónom, ale až tak, že ho nepustím z ruky. Deň začína tak, že sa ráno zobudím a prvé, čo je, otváram telefón, otváram maily. Potom ide káva, kde zase ďalej riešim maily, raňajky. Potom som za počítačom celý deň. Večer mi začína oddych až okolo takej 7:00, kedy už všetci moji klienti, všetci hostia už majú svoj program a ja mám čas sama pre seba. Tým, že my večeriame veľmi neskoro, niekedy až o 10:00, tak sme si zvykli robiť také aperitíva tuto na záhrade, najmä keď je pekné počasie. A je to taký jediný čas, aj kedy sme ako v rámci mikrorodiny, že sme spolu. Stane sa, že ja odporúčam ľuďom veci, ktoré ja považujem osobne za absolútne fantastické a nenaplním očakávania ľudí na druhej strane. Tak okrem klasického mailovania, moja práca je cestovať po krajine, ochutnávať reštaurácie, ochutnávať vína, navštevovať farmy a vyberať aj tieto miesta, ktoré potom neskôr ukazujem svojim hosťom. Jediná vec, ktorá podľa mňa sa v živote nedá nahradiť nikdy, sú ľudia, a to hlavne rodina. Takže keď mi tak príde niekedy smutno, tak to sú tie klasické, že rodičia, starí rodičia, súrodenci. Ale také, keď si spomeniem, že v súvislosti s našou krajinou, so Slovenskom napríklad, tak je to určite Vianočné sviatky. Lebo to, ako my prežívame Vianoce a tie naše zvyky, to som nevidela nikde inde na svete. To sú také akože dni, kedy človek aj cíti taký smútok možno niekedy. Sicília má stále taký ten svoj typický taliansky ráz. Tu naozaj sa niekedy mi stane, že mám pocit, že som sa ocitla uprostred filmu. Sedím na námestí, dávam si kávu a okolo mňa sa zrazu strhne vrava Sicílčanov, vykrikujúcich žien, fackajúcich svojich mužov. A preto si myslím, že keď niekto chce zažiť tú pravú atmosféru taliansku a naozaj chce toho Felliniho zažiť naživo v uliciach, tak potom jednoznačne Sicília.